Ahojte. Opäť tu máme nový týždeň a s ním aj nové správy. V tých dnešných si nenechajte ujsť. Nevšedný spôsob dopravy na skladovú, ako zhodnotilo 5 rokov pôsobenia Rádio Éter a na záver sa opýtame našich študentov, aký majú názor na výsledky parlamentných volieb. Cesta na skladovú, ktorú máme viacerí od ruky, nás neraz potrápila. Ako si túto cestu uľahčiť okrem auta alebo autobusu, ti prezradí Radka v nasledujúcej reportáži. Vedeli ste, že sa dá ísť na skladovú vlakom? Ak nie, ukážeme vám ako na to. Zistili sme, že počas pracovných dní premávajú vlaky zo železničnej stanice na zastávku Trnava predmestie od 3:55 do 11:03 iba občas. V čase vyučovania chodí vlak od 13:03 do 17:03 každú hodinu. Posledné spoje idú na skladovú o 19:03 a 21:03. Cestovanie vlakom môže byť výhodou nielen pre tých, ktorí bývajú neďaleko železničnej stanice, ale aj pre tých, ktorí každý deň dochádzajú. Po prednáškach či pracovaní v školských médiách sa môžete pokojne dostať na stanicu. Vlaky späť premávajú v čase návratu domov od 14:53 do 16:53 každú hodinu. Posledné spoje idú späť na železničnú stanicu o 18:53 a 20:53. Tak a sme tu. Bola to celkom zábava. Preto neváhajte a vyskúšajte si to. Pre FMK TV Radka Činčurová. Rádio Éter oslávilo už 5. narodeniny. Aké boli nielen ich začiatky, zisťovala Majka. Fakultné médium Rádio Éter môžu študenti počúvať už 5. rok. Ako študentský projekt začínali bez ničoho. Prvé vysielacie štúdio bolo bez okien a oblepené obálmi z vajíčok. Odvtedy prešlo rôznymi zmenami a dnes patria medzi najmodernejšie študentské rádia na Slovensku. O jeho vývoji, úspechoch a plánoch do budúcnosti nám porozprávali moderátori. Začiatky v Rádiu Éter boli také, že my sme boli celkom silný ročník a prišlo nás sem naozaj veľa. Takže sme sa dávali do takých väčších skupiniek a moderovali sme, ja som napríklad moderoval v Trojici s 2 dievčatami. A bola to relácia muži versus ženy. Každý semester robíme nejaké iné typy relácií v inom zložení. Plány do budúcnosti, tak ja si myslím, že zapája čo najviac nových študentov, prvákov, aby sa to tu točilo. Rádio už sa tuším nejaký druhý rok snaží o to, aby získalo frekvenciu, aby sme teda neboli iba internetové rádio, ale aby sa teda dalo počúvať aj ako povedzme regionálne rádio tuto v Trnave a možno časom, ak by sa teda tá frekvencia podarila tu, tak to potom rozšíriť možno aj celoslovensky. Mne sa tu osobne páči tým, že v podstate aj na Radio Rally sme získali minulý rok ocenenie najlepšie live vysielanie zo študentských rádií, tak asi na tom niečo bude, že sme fakt dobrí. Spolu s celým tímom FMK TV prajeme Rádiu Éter veľa úspechov v ďalšom vysielaní. Pre FMK TV Mária Lubasová. Parlamentné voľby 2016 priniesli viaceré prekvapenia. Boli sme sa opýtať, čo na ich výsledky hovoríte vy. Minulý týždeň sa na Slovensku konali parlamentné voľby. Z ich výsledku zostalo mnoho Slovákov určite nemilo prekvapených. Pýtali sme sa preto aj našich študentov, ako hodnotia ich výsledky. Tak ja si myslím, že voľby dopadli pre pravicového voliča dobre. Smeruje to, dá sa podľa mňa predpokladať, že bude dočasná vláda do jary, kde ju podľa mňa Robert Fico viesť nebude, ale tak ťažko sa to takto predpokladá, keďže ani tí predstavitelia tých strán sa nevyjadrujú nejako moc jasne, keďže všetko hovoria, že jednajú súkromne a vlastne dávajú nejaké vyjadrenia. Ja osobne som voliť bola, ale politiku viac nesledujem, čiže ani ma to nejak, nie že nezaujíma, odvolila som si, ale ďalej sa o to už nejak nezaujímam. Voľby ma prekvapili, zaskočili ma výsledky a čakal som, že to dopadne lepšie, že bude väčšia účasť, že bude zmena. Ale bohužiaľ nebola. Až tak veľká. Pre FMK TV Andrej Cegledy. Témy dnešných správ sme už vyčerpali. O týždeň sme tu pre vás opäť. Ahojte.